Ahoj, som Marek Urán, som z Liptovského Mikuláša do Slovenska. Hrajú za Rodný Zlemo. Podporte nás, playoff. Buďte našim šiestým hráčom a pomôžte nám k víťazstvu. Spoločne to dokážeme. Sme jeden tým. Hi, I'm Kyle Warden. I come from Ottawa, Canada. I play for Orly Zanoimo. Come and support us in the playoffs. Be our sixth player and help us to victory. Smet, jeden tým!